Listen, my child, you say to me, I am the voice of your history. Be not afraid, come follow me. Answer my call and I'll set you. Všetci tam prídeme, ako keby sa nič nedialo, hej, prirodzene. A jednoducho rozmýšľali sme, že aký bude signál na to zamrznutie, samozrejme, no. Tak kedysi to bolo, že sa kývlo rukou, hej. Teraz chceme, až to je akože menej nápadné, tak nejakí vyšší ľudia, nie napríklad túto chalaniska, tak sa tam postavia a bude to ako keby také kaskadové, že jednoducho to pôjde postupne, že ako ľudia, jeden zmrzne a ďalší to pôjdu s ním. Takže máte rozmyslené pózy, vlastne keď ten prvý človek stuhne, až za ním už môžete stuhnúť tiež. A potom zase, keď sa prvý rozmrazí, tak rozmrazíte sa aj vy. To má hodinu, kde to vstupuje. Fakt? Bude to 3 minúty trvať. A neviem, či aj nie. To už máte pózu? Poďme na to pódium, kde sa pije to pivo. Prvý a zastav nám tam. Áno. Robíme vlači. Počujte, pôjdeme v takých odstupoch. Dobre, Juro pôjde prvý a potom každých pár sekúnd pôjdu ďalší za ním. Tí ľudia môžu byť aj v skupine, ale musia sa dať trošku od seba potom. Počkaj. No, môžeš. 5 sekúnd ich tam vysielaj. Dobre, ja idem.
a želám ti všetko dobré a nech sa ti spojíte. No a poďte mi pekne do druhého kola. Dobrý deň, pán organizátor. Aké máte dojmy z tohto freezingu? Neviem, ale mám značku. Máte náčku, to je výborné, ale potrebujeme z tohto konca niečo počuť. Ďakujeme, bolo to krásne, ja som dojatý. Sme s vami strašne spokojní, ľudia boli šokovaní a nevedeli, čo majú robiť, ako sa majú pozerať, či majú počúvať spievačku, alebo vás. Ja neviem, ja som moc toho nenahovoril. Áno, je to veľká škoda, určite by to všetci počúvali. Určite, je to krásne. S vašim talentom a tým krásnym fudikom, čo tu máte, tak... Viete, ako... Takže teraz pijeme na važičet, ako bolo povedané, je to pravda? Áno, viete, mám 6 eur a nebojím sa ich použiť. Výborne, výborne, takže každému vyjde tak 2 deci propolí pre 4 ľudí. Áno, a ešte pôjdeme 2 eurá na sekeru. Výborne, tak to sa opijeme dneska strašne. Dobre, ideme sa